Sem poď, povedal som sem poď. To nie je akože asi malá váha. Bezpečnosť práce jak hovado. Práve neviem, či by to asi, hej. Koľko je teraz ako keď to nebolo priťažené? Ty kokos, to ten vietor z hora to robí. Teraz to rozmrdajú o tú konzolu. Áno, podarilo sa. Sme svedkami klasickej inštalácie SAPu. Ty kokos, ešte to zariadenie vnútri rozmrdajú. A zdanícili. Už to rozbili teda. Ó. Ja sa nemôžem povedať, že ten červený sa zjede. A on nemá ani to ten nič priputané. Nie sú pripútané. Že nie, Že je pán bezpečnosť pri práci, jak svinia. Idú preč, asi. Ale oni si nevedia zdvihnúť žeriovom, alebo čo? A tak žeriavom asi nezjavne, ale trošičku jednu točku rozrobia. Sa chcú zabiť. Ako myslíš, že normálnym týmto stavebným? Že... No, A tak to normálne. je asi už iná firma. Akože smeješ sa, ale asi to tak bude. Napíš, že rozbitý, môžeme ísť domov. Ale skoro bol odsúhlasený.